Začíname, priatelia. Toto je priamy prenos zo štúdia v Mlynskej doline 4545 Bratislava. Týmto sme odovzdali už spomínaný odkaz Gabike, ktorá s nami nechce chodiť von, napriek tomu, že má veľmi peknú ofinu. Ale človek nikdy nevie, pretože Murín Titan Lux sa nepredáva v každom obchode. Tento videozáznam by sa podľa našich informácií z overených zdrojov nemal dostať na verejnosť, ale podľa našich iných, čo som to chcela? Prečo do mňa Doriti všetko hádžete? Už ma to nebaví, tak prosím prestaňte. Ja už nemám čo za svetový mier. Tento odkaz je pre Jožka, ktorý vyznáva Rammstein, takisto rád počúva punk, ale pritom nosí mikinu hip-hop. Toto je pre teba, si v našom srdci. Takže toto bol prenos z Mlynskej doliny 4545 Bratislava. Zdravíme vás. Joďo Gaja! Joďko, však si zavolaj mi. Toto sú dievčatá pre teba, každá jedna. Počkaj, po výstrih. Lepru sme vyliečili. Ozvi sa.